Máme čo ukázať a byť právom hrdí. Limuzína vládny špeciál nám nesmrdí. Naše malé Slovensko v tom veľkom svete predsedu vyriešime po lete. Zvládla som ja ledva sloh, teraz som kultúrny boh. Ak sa proste cítiš slabý, check my English v Abu Zabi. Vy ste kto? Vy ste kto? Kto ste? Kto ste? Vy ste kto? Angličtina super, dá sa jej rozumieť, obsahovo perfektne a výslovnosti lepšej nie. Tak prestaňte ma toľko srať, je to tak, ako Slovák to má mať. Otravní ste ako Filcky, tak to má rozprávať správny Slován po anglicky. Kultúra ľudu má byť slovenská, slovenská a žiadna iná. Hijab, burka ani obriezka, ak cudzinca tak jedine Putina. S láskou vaša Martina. Tolerujem čaro inej kultúry, predovšetkým krvavé diktatúry. Ja však radšej zakývam vám z Rakúska, spoza svojho Sacherovho zákuska. Vy ste kto? Vy ste kto? Kto ste? Kto ste? Vy ste kto? Zničila som kunst, ale aj FPU. Ešte kým jachta kotvila na brehu, keď už plavíme sa po mori, aj tá televízia svoje brány zatvorí. O Bibi Janu žiaden strach, povedí ju kamoška Petra Flach. Furt však jedna inštitúcia tu zostáva, to nešťastné divadlo Pavla Orsága. Jak mohli za čelného predstaviteľa vymenovať tak nekultúrne tela? Bol to ale veľký môj sen životný, uznávam však mal to robiť kto si gramotný. No koho by už do psejrite napadlo, že musím poznať aj Národné divadlo. Vy ste kto? Vy ste kto? Kto ste? Kto ste? Vy ste kto? Viac muzikálu Trišlachu a Sisy Sklovskej, vytvoríme tak umenia oázu. Vyvarujme sa tej hanby obrovskej, ako z dúbravského fuj fuj obrazu. Herca Ľuba Kostelného odvolám, veď mi z neho takmer sánka padla. Svoju malosť ale nikdy nestolám, ani ak raz trafím do divadla. Zo srdca prajem prostredníctvom vás, aby ste si dnešný večer užili. Ak po chrbte vám prechádzam mráz, odporúčam, aby ste si vypili. Na najvyššej možnej úrovni, naprieč celým spoločenským spektrom. Terasky som ministerkou kultúry, aby si prejdete nekultúrnym peklom. Nekultúrnym peklom. Nekultúrnym peklom. Nekultúrnym peklom.